Týždeň sa s týždňom opäť snúbila, po krátkej prestávke sa opäť vracia ďalší diel vašej obľúbenej internetovej show Level Lama. S ďalším fantastickým hosťom, na ktorého priznám sa, že som si robil záľusk už dlhší čas, že nie je to, že si tu z nejakej akože núdze, že nemohla Dara Rollins a teraz narýchlo, vieš, že potrebujem nájsť vizuálne podobnú náhradu. Okay, vôbec nie. Nie, dobre. Je tu s nami Duklok, ahoj. No výborne, aspoň niekto to povedal správne. Vítaj. A čo som to... Ako... Nie, bol som napríklad na XP a tam ma vraveli Duklok, tak to bolo také. Ja som mal taký pocit, ale ako chápem to, že niekto si to udá z angličtiny na A, takže musíš zase byť na to, akože ja pripravený, ale Duklok je fajn. Ja inak ani neviem, ako sa reálne krstným menom voláš. Dušan. Ináč nie je to až také ťažké uhadnúť, ako keď sa nad tým zamyslíš. Ináč také ťažké. Dobre, takže ty si Dušan Zámok? Dušan Zámok, dá sa povedať. Dušan, ja si pamätám, kedy ja som teba videl prvýkrát a kedy som ťa tak akože vnímal. Prišiel som za vami do Vidadu a bavili sme sa, ty si prišiel tiež a bavili sme sa spolu. Tak akože otvorená debata a hovorím si, že fíha, že zaujímavý chalán, šikovný. Pozrel som si ťa vtedy na YouTube a mal si menej sledovateľov ako ja. Ty si tak zaflexil trošku, hej? Sám pred sebou som si, hej, že v hlave chápem, zaflexil, že OK, že dobré názory, že šikovný, že cítil som akože, že ideš dobrým smerom, ale že OK, možno ma raz dobehne. Aha. A teraz počúvajte, teraz som len zabrausil. Mm-hmm. No, gratulujem, lebo máš cez 400 tisíc ľudí. Teraz sobotu to padlo, ďakujem. 400 tisíc ľudí, ja sa neviem priblížiť k tej hranici 200 tisíc. Mm-hmm. Tebe sa to rozbehlo... Kámo, posledný pol rok bol najviac crazy. Fakt? Extrémne, fakt. Čomu to pripisuješ? Ako je to možné? Povedz, že to je content, povedz, že to je obsah. Akože je to, no jasné, že hej, to je obsah, ale hlavne som začal dávať také tie moje inside joky, čo chápe iba fakt človek, čo má nakúkané. A začal tých ľudí proste pribúdať, začal sa to zdieľať hore, dole, všade možne. Ľudia chodia na omše s týmto merchom. Videl som, včera mi poslali na Reddit tipci, že bola nejaká veľká omša. Aha. A čavovci tam mali mikiny, ale čau, tak tento mím tiež začal rásť a ľudia si to začali spájať a sedíme tu o pol roka aj skoro so 400 tisícami. Inak to je ako naozaj že veľmi, veľmi solidné číslo. Je to extrémne číslo. Ja stále som není stotožnený. To je brutál. Zaujímavá ma to aj preto, že ja ako keby som tak trošku nemenil ten obsah a začínam nad tým čoraz viac rozmýšľať, že ako to spestriť, čo tam na ten YouTube vymyslieť, lebo myslím si, že moje vlogy akože vnímajú ľudia, že ich robím, ale samozrejme, že niečo vystrelí viac, niečo vystrelí menej. Mm-hmm. Ty si známy tým, že máš tzv. Reakčné videá. Aj, hej, áno. Aj to. Áno, áno. Vyzerá to veľmi jednoducho na tvorbu. Ako že v zásade nemáš, akože nemusíš meniť prostredie a nemusí sa tam niečo diať, vyjadruješ sa k nejakej téme. Je to teraz hit? Reakčné videá podľa teba? Vieš čo, je to hlavne, teraz sa to veľce rozbehlo v zahraničí a máš také napríklad vzorce, že grafický dizajner hodnotí plagáty, hej? A reaguje na plagáty. Fotograf reaguje na tvorbu fotky. Hej, čiže ty môžeš napríklad dať nejaké fejly s moderátormi a pozrieť sa na to, chápeš, s ľuďmi, čo chce kúkať. Príklad, hej? Aha. Čiže ako, lebo ľudia majú dneska radšej takéto rávko, že už ich nejak nebaví nejak scénovaná komédia alebo niečo také. Áno. Teraz oni chcú takéto rávko, že ten feeling. Je to primárny spôsob tvojho živobytia, alebo ty ešte si, že predávaš v Lidli niečo? Nie, vôbec. Kebyže čisto žijem iba z YouTube, bez ničoho iného, čisto. Úplne v kľude, úplne vymlaskaný. Vymlaskaný? No jasne. Nie som tam až tak vyselautovaný, ale tak to príde. To príde, ale začína už. Jasné, som rád, že máš ten PlayStation, lebo by neboli nadšení chaloši zo Sony, ja. Takže dobre. Tak inak, vieš čo, toto je prvý diel, kedy sme to zmenili. Není náhoda. Je, lebo máme aj akože nového oficiálneho partnera. Strašne som chcel s tebou hrať Days Gone. Asi sa bál, ja to chápem. No, bál som sa. Bál si sa tej hry? Ja sa bojím trochu tej hry. Fakt? Vieš čo, hej, lebo neviem sa tam dostať cez niečo, tak hovorím, vieš čo, začneme týmto Mortal Kombatom. No, tak výborne, ten som ešte nehral, dobre si vybral. Hej? Mm-hmm. Koľko ty máš rokov? A 22 čerstvých. Aká bola tvoja cesta smerom k tomu YouTube? Povedz mi len, že v rýchlosti, keby si sa mohol tak definovať, tak, že, no, tak... že narodil som sa tam, chodil som na strednú. Áno, no, áno, zostrednej, bio. Ja sa poznám od detstva s Gogom, od 7 rokov. Stretli sme sa po dlhej dobe na strednej škole a videl som, jak on robí tieto videjka, takto bavili sme sa o tom dosť často, felili sme a slovo dalo slovo, sme sa o tom bavili a začal som aj ja a po 7 rokoch sme tu chrapeš. Dobre si mi dal first hit, dobre. Počkaj, ja si musím nejako spomenúť nejaké komba. Aké komba? Tu sú také srandy. Ja vidíš, ako som ti tam dal hmlu? Pozri, ak ti tam robí zlobu. Vidíš toto? Pozri. Počkaj chvíľku.
Počkaj. Pozri sa tam, tak sa robí. Videl si tú kameru tam hore úplne? A vieš čo, potom to skontrolujem, hej, najprv ťa nakopem a potom sa o tom môžeme pobaviť. Spomínaš ty na svoje prvé video? Hej, to bol taký klasický, ja som začal gamingom, vieš, ja som proste... Vovko som mŕte silne hrotil, tak Vovko som proste dal videjka z Arena, to boli také moje prvé. Vovko? Uh-huh. Nechaj ma. No poď, skús. Warcraft to bol? Výborný, ježiš, ty si taký, však ty si mladý dušou. World of Warcraft. Ale ja som čítoval. A to bolo presne, že som si dal neobmedzenú armádu. No tak to si bol fakt genius, kapo, no. Hej. Ale to som hrával. A spomínaš si na prvý moment, kedy si natočil YouTube video, že si sa videl, že si rozprával do kamery? To bolo asi pol roka potom, čo som začal. Som začal robiť potom let's play s tým, že som mal aj kameru. A bolo to také veľmi zvláštne, lebo jedna kvalita bola otrasná, hej, bolo to také, aj som nevedel, že čo mám pri tom hovoriť. Lebo vieš, keď točíš napríklad, že... máš to tam. A že 3 čtvrte hodinový let's play točíš, tak máš tam hluché spoty, vieš. A to je strašný cringe na pozeranie. Strašne veľa cudzích slov používaš. Tak ale cringe vieš čo je, ne? Cringe je také, že... No. Tak, presne. Lepšie by som to neopísal. Dajme rýmač. Prečo ťa ľudia sledujú? No, väčšinou to je hlavne kvôli tomu, že robím aj informatívne videá, kde hovorím o určitých veciach, čo sa deje na internete. Okay. Ale mám taký pocit, že hlavne v poslednej dobe, jak som začal byť taký viac, že to rauko tam dávam, tak ich zaujíma, že aké ďalšie rauko vypustím. Okay. Že... A to rauko, ešte mi to prosím ťa definuj, že... Že to není, že vidíš, že to není nijak pripravené dopredu. Chápem. Vieš, že to je proste first feeling a ľudia veľce hltajú takéto veci. No dobré, ale nie každý deň alebo každý týždeň je možno nejaká téma. Ako? Tak jasné, ja mám aj iné série, mám tam teraz po novom také moje obľúbené memečka. Okay. A máme tam proste tak vytvorené komunitou v také srandy, ktoré proste ľudia veľce majú radi a ja tiež rád točím a proste ide to ruka v ruke a je to fajn. Uh-huh. Čiže to je taká zábavka, pomimo tie informácie, nech tam je niečo také akože na odreagovanie. To znamená, že na to, aby človek rástol napríklad na tom YouTube, tak musí ako keby okolo seba robiť nejakú komunitu, hej? Že... Tak to určite, však YouTube bol vždycky o tom, chápeš? Keď máš silnú že komunitu... Že nerobím asi komunitu dostatečne. To ináč nerobíš. Ty poflexíš, kam ješ na dovolenku a bodka, vieš? Kto koho zaujíma, prosím ťa, povedz. No a keby si, toto je blbá otázka, ja viem, akože novinárka zo Slovenky, o tom hovorím, okay. Ale nerobil by si YouTube, čo by si robil? Ja som vyštudovaný grafik, ja by som robil grafiku. Aha. Ja som tak typoval, že skladník niekde. Nie, vôbec, ja som vyštudovaný. Ty si vyštudovaný. Vyštudovaný grafik. Flex. Dobre, dobre. Nie, fakt, ja som aj robil predtým ešte, keď som mal také, že slabší ten kanál, tak ja som robil popri tom akože na zákazky grafiku. Takže ako toho by som sa nebal nejako extra. Dobre, to som zahodil príliš ďaleko. Tak, daj mi ešte čapaky. Počkaj, jak sa teraz... Také hodný, dobre. Počkaj, jak sa strieľajú? To dali preč, to mi nehovor, to bolo OP jak svinia. Čo to bolo? OP, akože overpower. To, vidíš, čo ja teda všetko naučím? Ja sám som si pacol ten dynamit, dobre. Máš frajerku? Mám. A to stíhaš popri tom aj frajerku? Musíš. Ja mám ešte aj druhý kanál. Aký druhý kanál? Na herný kanál. Ježiže, ja si myslím, že to je herný kanál. Herný kanál je skvelý, streamujem tam naživo, je to úplne krásne. To je čo? Odtiaľ to, keď odídem, idem streamovať. Ja kašam na moderovanie, ja idem streamovať. Mal by si. A hry ale ľudí bavia ešte? Počujem, ja som si teraz dal, že z nostalgie. Ja som začal akože tie väčšie čísla mať hlavne z Minecraftu. To vieš, okay. Čo je. Jasné. Tak som dal, že z nostalgie, že dáme znova Minecraft a 3,5 tisíca ľudí tam chodí. Akože je to fakt masaker. To je dobré, mačkáš to tlačítka. Ideš do toho úplne, že po hlave, jak sa hovorí. Tak vracho, ja sa môžem na teba pozerať a hrať. Tak dobre, poď. Jak sme na tom, Boris? Ja mám pocit, že vyhrávam. A fakt, dal si mi čapak posledný. No. Je to strašne prirodzené. Je. Ale dobre, dostal si čapaky, aha, kyselinu na krk. To jak som spravil? Slovenských youtuberov, ktorých ty sleduješ? A tak no, Felákov, Sláža si pozriem, pozriem si. No tí, čo chodia do videa, do naparty, chápem? Aha, jasné, takí feláci, jasné, Peter, jasné. Exploited, vieš, títo všetci to, my medzi sebou akože si tak šerujeme kontenty a dobre to je. Takže je to dobrá komunita, hej? Jasné, to je výborná. A dá sa do nej dostať tak, že nie ste, vieš, už tak príliš, akože my sme tí dobrí a vy ste tí slabí? To majú skôr Češi, by som povedal. Hej? No jasné. Tam je to takto? No jasné, my sa... Tieto party, čo tam mávame občas, tak tam sa stretáme všetci a to je jedno, koľko máš odberateľov. Že ste kamoši. No jasné. To je proste, vieš, to je taká somarina, že ty máš menej odberateľov, tak si menej cení. To je úplne, to vymyslel nejaký debil proste. Športuješ ale? Airsoft hrávam. To sa ráta asi, ne? Asi.
Asi, hej. Hral si Airsoft niekedy? Ne? To je skvelé, mal by si... Ja som strašne proti zbraniam. Tak ale nie. Airsoft, chápeš. Ale ja som normálne, ty si nepamätáš, ty si nemusel ísť na vojnu, ale ja som ešte bol v tej kategórii. Že bol ja na som, vojne, hej? No nebol som na vojne, tak ale potom... bol som odvedený, bracho. Je, ty kokos, pozor, bol som odvedený. Predstav si, že cudzí muž mi chytil vajcia, že či mi spadli obe miešky dole. Uh-huh. Vieš, tebe spadli? Však poďme vyskúšaj. Veďže, ja som bol v Devíne, to ti poviem akože krátke story. No daj. Ja som bol normálne v Devíne, tam v nejakom... kine alebo kde nás akože odvádzali, kde sme mali všetci, čo mali 18 rokov vtedy a vtedy v tom termíne sa mali dostaviť, dostal som normálne na poštu, normálne pred komisiou, gate dole som tam takto stál, prišiel typek a normálne takto mi chytil jedno vajco, druhé vajco, OK a ďalej. Že prečo nerobíš bolo... video, kde hovoríš takéto stories? Lebo aha. Lebo to je jediná story, ktorú mám. Aj, ale budeš hovoriť aj vnúčatám ešte. No takže, a prečo som to začal a dobre ti dropli miešky, boli v pohode? Veľmi, veľmi dobre, až po kolena. Keď až po kolena, tak je všetko v poriadku. Aha. Také srandy som skúsil. Ale ty vieš, čo mačkáš? No jasné, však to sú staré, to... Od sedmičky sú tie isté, pozri, tieto dve stlačíš, hen čo ti porobím, bám, hej, tieto dve horné, vidíš, jak si mi dal, hen, kúsne mi do nohy, jak ma odhodil, jak papier. A ako často dávaš videa? 3 až 4 krát do týždňa. Ty kokos. A čo robíš v prípade, že máš deň, kedy ty kokos, že čo budem točiť, ja neviem, vieš, lebo ja mám niekedy, aj keď robím tie vlogy, tak niekedy som taký, že ty kokos, čo teraz, že teraz toto nedám. Nepríde ti to zaujímavé niečo? Hej, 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 že rozmýšľam, a že toto nemôže byť úplne no. Zaujímavé, jak toto spravím, nechám si to na zajtra, nechám si to na zajtra. Tam mám druhý kanál, kde streamujem hry potom. Aha, že vlastne, okej. Okay. Ruka v ruke, chápem. Ty kokos. Vymyslené to mám celé, ja, bože, to, dobrým, 5 kilo, ja ti poviem. Si drahý. A jak tak kúkam na teba, tak možno liter. Vypíname, ideme domov? Nie, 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 ďakujem ti veľmi pekne, že si tu bol. Akože, aj to, že sme si mali možnosť zahrať Mortal Kombat... Toto je 11? Dobre, ideš na to. Mortal Kombat 11. Počkaj, máš nejakého favorita? Počkaj, NHL 19? Rocket League je skvelá hra. Ty to nemáš rád? Podľa mňa toto je jedna z najdementnejších hier. Kámo, to je skvelá hra. A tak keď ju nevieš hrať, jasne, že je dementná. Som nepísal na CDčko asi 10-12 rokov. No vidíš, Duško, tak pekne to popodpísuj, dobre? To na černom bude vidieť vôbec. No, je zlatá. Á, ty koky, dobre. No, vidíš? Tým to podpísujem zmluvy. To fakt. Tak to chápem potom, tie dovolenky. Ďakujeme veľmi pekne. Takže Rocket League nie je úplne moja najfavoritnejšia hra, ale Dukov povedal, že je to dobrá hra. Je to výborné. Niekto, kto asi do komentára napíše niečo príjemné a asi vzhľadom na to, že Dušan bol tu s nami, tak tých komentárov sľubuje, že tam bude veľa, hej? Malo by byť dosť. Keď som bol v refresheri, tak tam mali dosť pršku týchto komentárov. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. 22-ročný mladý muž, cez 400 000 ľudí na YouTube. Určite si Duklovka pozrite. Má zaujímavé názory, zaujímavé postrehy. Myslím si, že je to mladý človek, ktorý má čo povedať a v budúcnosti určite sa budeme tešiť na nejaké spoločné projekty. Skvelé, takže môžem tebe teraz posielať oné peniaze za faktúru. Super, ty fakt. Keď chcete vidieť predchádzajúci diel Level Lama, tak tunak máš klikať na tento boxik, čo tu vidíš. Tak, keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak budeš túto klikať a keď chceš dať odber, tak sem dáš takto poriadne preklik. A robte to, dobre, pomáha to. On bude fakt smutný, že mu to nerastie, dobre? Už môžem ísť, prosím ťa? Áno, ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj. Čaute.